Ahojte, tu som Kulišek a vítam vás u ďalšej epizódky z GTA 5 Online Team Skrek Team. Ahojte. A nás dnes čaká posledný setup v druhom akte, čiže potom, ak sa tu neobjavia ďalšie, čo by ma neprekvapilo, tak nasleduje druhý hejst z troch. A môjmu psovi začalo šibať. Takže, launchujem to. No. Na obrázku je nejaký obrnený vojenský konvoj, takže pohoda. Ja, tak zrazu sa ten obrázok zmenil a je tu to podmorské auto, volá sa to Submarine Recon, čiže niečo z ponorčičku. Takže armor a dávam ti invite. Yep. Hneď ak mi príde, tak sa napojím. Takže máme čas, pol hodinu. Ja už prišiel. Neverím. Počkaj, ešte sa to musí loadovať do lobby. Yep, getting GTA Online Session Detail. Klasika. Poďme na to, toto bude asi tá podmorská misia. Očividne áno, keď tam ideme s tými podmorskými autami. A to je bavšie, vieš. Dúfam, že to bude tak, jak v prvom, onom, ježiš, to čo mám na sebe. Dúfam, že to bude tak, jak v tom prvom setupe, nevyberáme si auto. V prvom hejste, že sme postupne zisťovali, čo dokáže to vozidlo. Čiže najskôr nám povedia, že jaj, vlastne ono to vie plávať. Ja. No nie, u toho lietajúceho máš vznášací mod aj lietajúci, ale u tohto máš buď iba suchozemský alebo podmorský. A potom máš ešte, že aj ono to má rakety. Ja vlastne torpéda to bude mať, no takže. A pod vodou to má vlastne torpéda. No. Jak ti ladí Mykenas vlastne? Mám kuklu na hlave. Tak. Čo? Aha. Keď si vychádzal, tak si ju nemal na hlave. Aha. Jo, hlavne, že sme museli nakradnúť 4, ale použijem na 2. Gumbungungungs, poď ideme. Čím sa to mení? X-kom, že? H-čkom. H-čkom. Jo, funguje to. O, funguje to, neverím. Hej. Jo, aj zbrane fungujú. Ja som kapor na suchu. Aj ja. Jeden. Aj zbrane fungujú všetky, kamo. Čo sa stalo? WTF, to čo sa deje? Má to aj torpeda? Ja teraz som z rakety, až v vode sú to torpeda. Keď tu napomalí, už som sa naučil. Áno, tak to mne je to nenávoda. Dobre. Pôjde. Vy, keď sme bieli, odplej na tom snehu, sme teraz... Prečo nesvietiš? Sme kamuflovaní, kámo. Počkaj, prečo sme bieli, keď sme kradli nejaké modré či ako boli tie auta? Ja neviem, asi sa prefarbili. Ty si chcel, nech nesvietím, že tam háčko a zmení ma to, že? Ale ono mi to zaplú svetla, neviem prečo. Musíš držať háčko, aby ťa to zmenilo. Ja. Oh. Ja vidím, že si nešiel skratku. Jop. Ešte, ja som taký malý, že po tú záveru prejdem. Jedem. Ideme na severný Čechumas. Čo? Čechumas. Nejaký názov asi. Ja, severný sú... Ok, ideme na severného Chumaja, chápem. Nepál po mne. Karva. Je tak, keď strieľaš a poplašíš tých vodičov, vieš, potom do teba napália. Mal červenú. Mal, ale ty si začal strieľať. Na ceste tej uličky s tým autom to je ako potež pán Búh. Vidím, že si našiel skratku. Pozor, tu je betónový ony. Mur. Čo som si? A bežiaci chodec. Čo som si? Už ti ho stal na kapute? Ešte nie, voda, vyhol som sam. Ty jemu, či on tebe? Ja som nejako stočil volant, že poveda. Ja. Počkaj, to má volant? To nemá kormidlo, toto auto? To má kormidlo, až keď zapneš ani. Aha. Všimol si si niekedy, že keď vnútri točíš volantom, tak volant sa točí rýchlejšie, ako ty točíš rukami? Čo už. To nie je TS-ko, tu nehľadaj takéto detaily. To je telepatia, vieš. Hej. V TS-ku ani ruky nemáš, že to? Ešte lepšie. Juuu. A vraj to nelieta. To čo tu je? Ty to ako po polvári vidíš ich tu? Mhm. Bývajú tu. Jo. V singleplayeri tu sú. Prečo po mne? Jaj. To ty popol varíš. I believe I can fly. Uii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 i
doničené, neviem či to bude ešte plávať. Ja ho mám iba trošku oškreté, ale inak pohode. Zatiaľ to jazdí, takže by to malo aj plávať. Hlavne to mi nevybí okno, lebo
Ty to nebude nedá ale... Nedá sa ani. Otápať. To už sme skúšali. Keď to nezničí strolba, tak hádam sa to nevybije týmto. No. Neviem, aj či ty toho nesi schopný. GTAčko, no. Á, motorka. Kam teda, ideme? Do toho jazdera, či kde? Podľa mňa do tých bažín, čo sú pri Ford Vancouver. Ja to tu švihám cez kopce, nie, bažiny to nie sú. Asi do oceánu ideme, nie? Je to možné. Tam bude niečo nové pod tou vodou, stav sa. Mini? Jedna no, to bol človek. Buď to, alebo nejaká zase nejaká základňa, nejaký interiér. Loď. Alebo tá ponorka, aj keď ja neviem, či ona má byť v tom hejste, alebo v tom setupu. Čo skoro tam budeme, ale môcť to dať ďalník si a zničiť ty si našiel nejaký konvoj? Asi. Použuje rakety asi. Čo povedal o ponorke? Neviem. Máš ten konvoj či nie? No, som rovno za nimi. Tak útoč. Tak povieš. Vidím nejaký heli... Jo, už nie. Dostal som útok za útok, príkaz na útok. Dostal si útok za útok? Ako po celý rok, tak po celý rok. Vieš ako. Jo. Ježiš, raketa. Pozor, Buzov na tebou. Tak ho zostrel. Jo, pálim po ňom. Jedna za ním letí. Vidím, že tu už je odpálený konvoj. Destroy the convoy. Nie je ten Lester nejaký premotivovaný? Ja, počkaj, tam je ešte ďalšie. Ešte ďalšie a dve heliny vidím. A neviem ich dobehnúť, aby som už mal... Konvoj hotový. Jop, na heliny kašli. Na to kašli. Oni nebudú kašľať na nás, vieš? To si ťa nevedie trafať. Pôjde, mami. Ty vole. Ešte ani raz ma netrafuj. To čo sa stalo? Všimni si, ako sú tie rakety hnusne vysunuté na kapote. Aha. Pretrhne máš vysunuté, keď si... Keď hitneš vodu, máš sa cvičnúť, takže ideme asi do vodičky. Myslíš? Okúpať auto. Mám ho celkom špinavé od toho z neho. Jaj, my odbočujeme zas. Nechávam ti tam polo nahitované vozidla inak. Ja, tak preto ich dávam na jednu vonu. Jop. Ty vole, ja som sa skoro odpalil ešte, že to vydrží niečo malo to auto. Ups, tu som niečo zničil, asi som to nemusel, ale... Našiel som skratku na pláž. Počkaj, ty kam ideš? Na pláž? Ja mám ísť auto. Ja už som vo vode. Wop. Mením sa. Jo. Používaj A a D, aby obrázok. Si zabračal pod vodou. Kaž, čo mi poslal? Podmorské miny mi poslal na obrázku. Jo, ty ideme ničiť teraz. Okej. Okay. Jo, už aj mne poslal. Z akého dôvodu sa neviem potopiť? Peťka, no, jak lietadlo. Nie. Ďaleko to je? Je to hneď tu, jo, ako je to pekne dané. Tak poďme na to. Aha, sekol som sa o prvý korál, čo som našiel. Ty vole. To je celkom plitké dno, kto tu nadáva míny. Či počkaj, to sa ešte... Jo, tu už to ide dolu, tie útesy. Mám jedno. Fakt? Jo. Počkaj, ty ich máš tam? Mhm. Prečo ja ich mám tu? Lebo ich je veľa. No mám zničených 0 z 10. Každý robíme svoje či čo? Každý asi robíme svoje. Aha. Ja mám 1 z 10. Kde je? Kde je? Ona... Jo, ty krásu. Ja ho neviem ale zamieriť. Uuu. Ej. Okej, okay, práve som odpalil tým, že som bol blízko nej. Wow. Počkaj, tak možno... ono asi tá ponorka, čo bude vo finálnom hejste... To je asi naša a my je naša. Jej dávame... A my jej čistíme cestu. Pekne, ďalšia. Wow. Čtvrtá. To je hodne husté tieto miny, kámo. Tie útesy, čo sa mi tu generujú. Počkáte na SM, teda tu. Na čo to hovoríš mne, keď ja nemám svoje? Ja akože komentujem. Hej. Kámo, tu je vrak lietadla. Hej, nie, tam býva moja jachta nad ním. Wow, to som si ešte všimol. Oni mi odstranili jachtu. Ja tu mám tú ponorku. Fakt? Jo, tá je obrovská. Čo ti dáva, kámo, tak poď sem potom. Môžem ju zničiť? To si ju len tak našiel? No, len tak je tu potopená. A? Ooo, tá je obrovská. Kámo, ja tu mám všade časti toho lietadla. Ja ešte počujem aj taký ten zvuk tej ponorky, to pípanie pod vodou. Aha, radar. Či sonar, či... Jo. Fly us. To je normálne logo na tom lietadle.
To sa musíš potom ísť na ne pozrieť, kámo. Jo, idem tam. Ešte dve. Wow, to je enormne veľká. Takú chcem. Na čo by niekto dával podmorskú mínu do tunelu pod vodou? Tak takú pomerku tam... si chcem kúpiť, to niekedy musia pridať. Textúru na ňu už majú. Teda aj, model. Kámo! Máš ju tam aj ty? Urob všetky tie míny a uvidíš. Čo? Čo ti šibe? Stane sa niečo s tou pomerkou? Nie, stane sa s tebou. No počkaj, ja teraz... Ježiš, ona je podobnou tá mína, to sa strašne zle hľada, ja to mám samé útesy. Ja už mám všetky a čakaj, čo sa stane. Ty, ale poď sem, ty si musíš pozrieť tú ponorku, to je ja tam potom prídem. Ja, neviem, či ona neodíde, alebo čo sa bude diať. Ja potrebujem toto dokončiť. Mám 7 z 10. A ty ju tam nemáš? Nie. Ona je iba jedna. No dobré, ale prečo teda ty ničíš mini hen tam? Asi, aby to lietadlo mohlo odísť. Ten vrak toho lietadla. OK, ešte jedna. Kámo, to vyzerá strašne epicky ten obrys, keď sa k nej blížim, akoby. A sleduj, čo sa stane potom. To wow. Vyzerá úplne brutálne. Mega je tá pondrka. Hodne sa mi páči. Konečne nejaká normálne veľká a není to len proste tá malá žltá, vieš? A dosť možno vzali model ponorky, čo je umery vedrbejsky. Aha. Jo, máme byť tu? Ja ju skenujem alebo niečo? Hej. Stay close to submarine. A ty si kde? Ja skenujem to lietadlo. Aha. Vidíš tie lasery, čo ti idú spredu? Vidím. To je mega. Dobre, hotovo. Oh. No počkaj, ja skenujem ešte tu submarine. Idem za tebou. Aha, to sú tri oblasti samostatné. Mhm. Hneď vedľa seba. Idem za tebou. Ty krása, to si musíš pozrieť toto. Ja ešte, ty vole. Ďaleko dosť, asi bude lepšie, keď pôjdeš po suši. Wow, kamo, až teraz som si všimol, že na radare mi to píše, že som 13 metrov pod hladinou a 14 metrov od dna. Mhm. To som tiež nevedel. Čo ti to napíše, keď pôjdeš nad tou Mariánskou priekopou, čo je tam na, pod karuselom? Neviem. Na pláži. Wow, tam ti to napíše, kámo. Koľko kilometrov, ty vole. Ale zrovna to je až to posledné. Počkaj, ja niečo hľadám, alebo len tak ju skenujem? Nie, to len skenuješ. Kvôli čomu? Au. Neviem, asi niečo hľadám. Ale čakal som, že to bude niečo viacej z tú ponorku. Nielen, že bude takto proste napevno a ty no, okolo nie ničíš míny. Okay. Až vo finálnom hejste si myslím. Skenujem. Wow. Ale je extrémne epická. Už som skoro tam. Uvidíš potom, ako sa ti z diaľky bude tak objavovať. Ja si dám first person a idem. Yep. OK, máme tu preskenované. A teraz čo? Mám opustiť ponorku. Ale poď sem, to si musíš pozrieť. Ja už som skoro tam. To je strašne veľká, kamo. Ešte ju nevidím. Nie, ja odchádzam do zóny, ja tam nemôžem ísť. Čo odchádzam? Fakt? Aha. Jo, nie, počkaj, ty musíš odísť od tej jednej ponorky. Ja viem. No, máš 19 sekúnd na to, aby si odišiel z tej zóny. Ja vidím minútu. Aha, mne to zobrazuje 19 sekúnd. Ja sa tam nemôžem približiť. To je škoda, tak si to potom pozrieť v tom videu. No čaká, no v tom finálnom heste uvidím. Mega pekné. No ja práve neviem, či tam bude, keď už sme ju videli tu. No ty si ju videl. No a ty si tam mal zase lietadlo. Ktoré je tam aj obvykle, to uznávam, ale proste už ju dali sem, tak... máme dorúčie stromberúky do zóny, takže to je celé. Aha. Dúfam, že zóna bude zase na druhej strane mapy. Samozrejme, kde inde. A nie, je to niekde na severe. Jo, to je hneď u ammunitionu. Ale super ako, škoda, že tam nebýva aj tak tu proste vo frimote. Mm. Aj keby nič nerobila, len tak ju tam keby živ dajú. A nejaké tie míny tiež by občas mohli niekam. To si viem predstaviť, že si len tak pohodičke plávaš a zrazu bum. Wow, ale ako hodne pekná. Jak môžem byť platinum, a ja som zničil ten konvoj. Dobre, pôjdeme k Jarvisovi, iba 17 minút. Pôjdeme k Jarvisovi, kde očakávam, že bude zase cutscena. To bude ďalších 5 minút. Ešte loading musíš narátať. Oh, loading. Bože, môj chrát. Voha jeho. Zabuď ma, až sa tlačiť. Tiež si idem pospať. Ale si nastavím budík na pol hodinu. Ha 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 ha
Ja sa tam ani nedívam, ja to počujem v sluchatkách, že nič nepočujem. Takže viem, že tam je ešte Kamo, loading. Ja tu normálne ležím na stoličke a pozerám sa do stropu, hej. So zatvorenými očami ešte k tomu. Pozeráš sa do stropu so zatvorenými očami. Aj to je atraktívnejšie, než ten loading. Bože, to GTAčko. Nebuď ma, ja chcem spať. To sa zabreníš. Na tom loadingu. Ja aj na tom tichu pozadí. Hej. Počkaj, ja som počul nejaký zvuk. Ja tiež, ale... Ja už to je konečno. Nie, neuveriteľné. Tak obaj sme okay. Vystrelili to pri tom zvuku. Dobre, dajme to nejakú SMS-ku, ja tam budem musieť asi dojsť, čo? Takže neviem. MK, Sekuro, Surf, Vehicles, Buzzard. Vehicles? Yep. Tak ty tam chodí, ja tu počím. No, však neuvidíš tú cutscenu potom. No čo už? Sme tam mohli pekne sedieť ako vtedy. Jajozaj! To ťa vážne presvedčili tie sedačky? Nie, to jak tam budem sedieť s tebou. Ja. A výnimočne nebudeme Santa Clausovia. Ja. V divných maskách. Tak, ty čo to je za konvoj pod nami? Teda kolona? Spavnul si helikopteru, čo za ty duš? Takže by sa celká aut za takú dobu nám zbieralo. LG tie mi volá, odkedy som kúpil ten motoklub. Jeb ho tam. Aj mne. Hm. To bola najhoršia investícia už len kvôli tým telefonátom. Lester hovorí, že konečne posunieme tú ponorku a zastavíme neviem čo, v tom si začal ty kecať. Ale poslal mi SMS-ku, môžem sa tam portnúť, len to tam potom nedá teba, čiže už doletíme. Počujeme si, koľko je tu ľudí. Niekto tu má masku konia, chápeš? Proste koň. A nejaký Rudolf Sob mi poslal invite do hejstu. To bola masívna explózia. On je tu typek, ktorý nemá fotku, prosím pekne. Aha, už má. Dobre. Ja už by mi ani tá fotka neprekvapila. Ja mám 45 JP. Ja si myslím, že viac ako 30 som nikdy nemal. Ja nemám žiadne, ako prečo? No, máš si ho. Pekne slabé. Dobre, budeme asi vyskakovať. Takže výsadok o 3, 2, 1, vííí. Vidím, že máš problém proste vždy tu trafiť na čas. Ja mám posunutý čas, vieš, ja už skôr bočujem. Iné časové pásmo. Tam vzadu vo vrtulníku je ešte iné časové pásmo ako vpredu, vieš. No, som tu. Šupí to dovnútra. Au. A uvidíme, čo sa zmenilo na Jarvisovi. Kamu? Jako si dopadol? Ja sa... Nohami som sa chytil o kameň a urobil som trojité salto. Seriózne. Pekne. Portlo ťa to? Vstupujem dovnútra. Aha. On je loading aj pri tomto. Ja mám loading, ako vstupujem dovnútra. Oni si za mňa robia srandu, tí rockstary. Ja počujem v pozadí zvuk, čo načítava toľko na tom, že vstupujeme do interiéru? Ja ti hovorím, ja v pozadí počujem, jak sa zatvára tá brána. Loading. Jo, počkaj, teraz sa ten hlas zosielil, teda ten zvuk zosielil. No, konečne. To muselo načítať, že ideme spolu, vieš? Neskutočne to GTAčko. Aj. No poďme na to. Jo, piplo ti to. Detektor idiotizmu konečne funguje. Nebol to iný detektor prednedávno? No to má viacero názvov. Čo ty chodíš len tady? Si myslíš, že to je akože skratka, alebo... Ne, nechcem ísť za tebou, lebo smrdíš. Aha, okej. Okay. A tu není cutscena? Ale počkaj, čo mi to teda načíta? No, štartujem normálne heist. Použij Stromberg, aby si našiel ponorku. Aha, takže je to s tom.
To je bod číslo 1. Bod číslo 2. Infiltruj ponorku a eliminuj nepriateľov. Trojka je... My pôjdeme do tej ponorky? Ja. Trojka je najti kontakt a... Niečo že budeme týr. Môcť karovať tú ponorku. Lokáciu Intelu. Prosím. Potom odfoť do Intel a... Ja chcem karovať tú ponorku. Disable submarine. Kámo, my budeme potom ničiť tú ponorku. A ja ju chcem karovať. Nebudeš ju karovať. Fotograf the Intel, to je pre mňa. Sa stretnúť. To je moja robota. Yeah. Tak na tento hej sa mega teším. Ale dáme ho až na budúce. To je svinstvo toto. Tak, my sme unavení, my si tu pekne sadneme. Povedal som sadneme. Nie, ja som tu zapol! Dobre, toto sa nestalo. No, v tom takže... prípade to ukončíme v tomto lobičku a tu hneď začneme ďalšiu epizodu. Yep. Ak sa vám páčilo, dajte like. Tešíte sa na budúce a zatiaľ ahoj. Tešíte sa na budúce. Ešte svinstvo, oni to uvidia až o deň, alebo neviem koľko, ale my to uvidíme hneď po týmto. To je také svinstvo, že? No nechcel by som. Čaute. No dobré, čaute.